Ahora. Dobrú chuť. Milí súťažiaci, prišli sme do zdarného konca, tak máte svoju súťaž obvodného kola v Leviciach úspešne za sebou. Strašne sa z toho tešíme, že neprišlo k nejakým vážnym zraneniam. A teda prišli by sme k jednotlivým vyhodnoteniam. Ale ešte teraz skôr, keď sa rozprchnete, dáme ešte jeden veľký potlesk a strašne pekne ďakujem pánovi riaditeľovi za pomoc zorganizovať toto obvodné kolo, pánovi zástupcovi a všetkým celom pedagogickému zboru. Ešte raz ďakujeme a prejdeme k jednotlivým umiestneniam. Takže na krásnom 9. mieste sa umiestnila Stredná odborná škola služieb v Leviciach. Na 8. mieste sa umiestnila Stredná odborná škola techniky a služieb Topolčanov. Na 7. mieste sa umiestnila Stredná odborná škola obchodu a služieb Zlaté Moravce. Na 6. mieste sa umiestnilo Gymnázium Zošiak. Na 5. mieste sa umiestnilo Gymnázium Vrádleň. Na 7. mieste sa, na 4. krásnom mieste sa umiestnila Stredná odborná škola agrotechnická Topolčany. Teraz prejdeme k prvým trom postupujúcim, ktorí postupujú na krajské kolo na Duchovku, ktorá sa uskutoční koncom septembra. A teda na 3. mieste sa umiestnilo Gymnázium Štúrovo. Poprosím Vodické izby nad postel. Gratulujem. A aj sa s ním odfotíte. Bože, nech sa páči. Poďte sem po túto stranu, sa otočme sem. Pán zastupca a spolu. Poprosím vás viacej. Dobre. Na 2. mieste sa umiestnila Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku Lavice. To najprv. Tam, kde nie je hlava.
A vedete, oni pomáhajú ešte. Nejaká kravata. Nie. Ešte jedna. Next way. Dáme spolu. Utočne sa túto prosím. Ja nechcem. Ale už to ide. A máme tu víťaza. Na prvom mieste na obvodnom kole v Leviciach súťaže Župná Kalokadia Mladý záchranár 2024 sa umiestnil tým Strednej priemyselnej školy stavebnej z Hurbanova. Blahoželám. Áno, počujeme sa. Poď do stredu. Dobre. Máme vyhodnotenie za sebou, prajem vám šťastný cesty domov a teda šťastný jún a teda také ukončenie šťastných školských rokov, aby sa nám darilo. Ale ešte by som poprosila všetkých, ktoré sú umiestnené na